Čaute, tu je Michal. Dnes máme 20. novembra, nedeľu Krista Kráľa. A tento deň je zároveň pravidelným dňom v každom roku, kedy začíname naše týždňové komunitné duchovné cvičenia. Čo to znamená? Je to týždeň, kedy sa viacej venujeme stíšeniu, modlitbe, reflexii. A z tohto dôvodu nefunguje ani dom hostí, nefungujú mnohé práce, ktoré bežne robíme. A z tohto dôvodu vlastne ani neuvidíte žiadne nové príspevky na sociálnych sieťach odo mňa, ani sa nebudete môcť ku mne dostať, takže ak mi pošlete nejakú správu, budete musieť počkať do nedele na odpoveď. Dúfam, že tento týždeň bude aj pre vás požehnaním. Uvidíme sa v nedeľu. Zatiaľ sa majte.